Dovoľte mi, aby som vám bližšie predstavil moje 3 úzko súvisiace kurzy. Na úvod by som rád začal týmito 2 otázkami. Najdôležitejšou otázkou vo futbale pre nás trénerov je, ako dať gól, alebo aspoň ako zvýšiť naše šance, pretože skutočne verím, že každý z nás chce dať aspoň o 1 gól viac ako súper a samozrejme inkasovať o 1 gól menej ako súperi, a tieto kurzy sú pokusom odpovedať na tieto 2 otázky. Takže mám pre vás 3 kurzy na Soccer Coaches Hub a chcem vás na všetky pozvať, pretože máme jeden cieľ, ako vytvoriť gólovú príležitosť, a tie 3 kurzy, ktoré vám stručne predstavím, sú pokusom odpovedať na tieto otázky, ktoré sme mali na prvej snímke, takže odporúčil by som vám začať s kurzom, ako dominovať v pokutovom území, a to z jediného dôvodu, pretože tam hovorím o mojej futbalovej filozofii a na základe toho môžete vidieť, prečo a ako vidím futbal, ale samozrejme tie 3 kurzy môžete robiť samostatne, pretože kontext a cieľ je rovnaký, ako streliť gól, ako zvýšiť svoje šance na strelenie gólu. V prvom kurze, ako som vám povedal, v kurze ako dominovať v pokutovom území, hovorím stále viac o filozofii a prečo mám taký druh filozofie o akciách v pokutovom území, a umiestnil som mnoho zón, aby som vytvoril niečo ako mapu pokutového územia pre hráča a pre trénera. V druhom kurze, ako dominovať nad obranou líniou súpera, budeme samozrejme hovoriť o väčšom kontexte, ako narušiť obrannú líniu súpera, teda ako prejsť cez pressingové línie, ako vykonať kombinačnú hru, a tiež som vložil veľký dôraz na individuálne pohyby a akcie. A tiež máme tretí kurz, ako dominovať medzi priestorom, ktoré sú podľa môjho názoru veľmi dôležitou zónou z taktického hľadiska, takže tam môžete vidieť, ako zaútočiť na súpera trochu rýchlejšie, ako až v pokutovom území. Takže sa cíťte pozvaní na tieto 3 kurzy, samozrejme, ako som vám povedal, a opakujem to, môžete ich urobiť samostatne, bez akýchkoľvek pochybností, pretože v každom kurze som použil rovnaký kontext s rôznymi nástrojmi, v rôznych variáciách a s rôznymi východiskovými bodmi. V týchto kurzoch som tiež zahrnul tréningové cvičenia, ktoré môžu byť pre vás inšpiráciou na základe tých kurzov, takže aj to je ďalším z benefitov, ktoré získate z týchto kurzov. Volám sa Radoslav Bela a tu je zopár informácií o mne. Som asistentom trénera v Lechii Gdaňsk v extraklase 1. poľskej lige. Bol som aj hlavným trénerom v 2. lige v Poľsku v klube Miedź Legnica, kde som bol tiež s 2-ročnými skúsenosťami ako asistent trénera v extraklase aj 2. lige, z ktorej sme do extraklasy postúpili. Tiež sa snažím využiť moje vedomosti z psychológie, pretože som taktiež klinický psychológ, som aj autorom taktického profilu Marcela Bielsu, ktorý si môžete úplne zadarmo stiahnuť na platforme, takže neváhajte a prečítajte si ho. Som držiteľom trénerskej licencie UEFA Pro a vždy som otvorený novej spolupráci, novým projektom, takže verím, že určitým spôsobom zostaneme stále v kontakte. Na úvod vášho kurzu myslím si, že dnes máme veľa informácií a veľa kurzov, takže som si sľúbil, že vám poskytnem z môjho pohľadu najdôležitejšie informácie, ktoré môžete využiť vo svojom procese okamžite, pretože si myslím, že v dnešnej dobe máme veľa informácií a nemôžeme preťažiť mozog množstvom informácií, ktoré možno nie sú potrebné. Myslím, že teraz musíme urobiť futbal jednoduchším než pred niekoľkými rokmi. Samozrejme, tie kurzy neponúkajú odpovede na všetky otázky, no budem skutočne šťastný a spokojný,
ak si zoberiete čo i len jednu informáciu, ktorú môžete aplikovať vo vašom tíme. Dúfam, že to bude viac, ale stále budem veľmi spokojný, keď budem mať nejaký vplyv na vás a zlepšenie úspešnosti vášho tímu. Všetky tieto informácie vám ponúkam ešte predtým, ako si pustíte samotný kurz, ako ponúknem akékoľvek závery, pretože úprimne verím v Paretovo pravidlo rozdelenia, že mnoho výsledkov, cieľov, akcií, všetko v živote je približne tak, že 80% dôsledkov pochádza z 20% činností, takže si myslím, že môžete si byť istí, že som do týchto kurzov vybral informácie, aby som zlepšil váš tím, mojich hráčov s väčšou efektivitou. Myslím si, že každý z nás hľadá určitým spôsobom zlato, pretože v pokutovom území alebo okolo pokutového územia je možné objaviť zlato a dúfam, že vďaka týmto kurzom objavíte aspoň jednu zlatú mincu. Užívajte si cestu